Získať hypotéku či spotrebný úver bude opäť o niečo náročnejšie. Finančné domy budú od nového roka prísnejšie posudzovať finančnú rezervu svojich klientov. Po novom bude môcť dlžník dať na splátku hypotéky najviac 60% z čistého príjmu. Dnes je tento limit na 80%. S novými obmedzeniami úverov prišla Národná banka. Hypotéky patria k témam, ktoré našich divákov zaujímajú najviac. Ako nové opatrenia pocítia žiadatelia o úver, to nám teraz povie Marian Búlik, finančný analytik OVB Alfinanc Slovensko, ktorého už vítam na štúdiu. Prajem príjemný dobrý deň. Dobrý deň. Na začiatku som spomínal 60% čistého príjmu, potom 80% čistého príjmu. Zmeny, ktoré budú od začiatku budúceho roka platiť, môžu niektorým divákom vyznieť pomerne technicky, tak vysvetlite ich prosím čo najjednoduchšie. V zásade ide o to, že Národná banka Slovenska hľadá ďalší spôsob, ako spomaliť zadlžovanie sa Slovákov a myslí si, že toto pomôže k tomu, aby sa obmedzil dopyt najmä po spotrebných úveroch a urobila to tak, že zníži rezervu, ktorá musí dostať každému žiadateľovi z jeho príjmu, ak sa od neho odpočíta životné minimum. Veľmi zjednodušene. Keď na minulosti z čistého príjmu mohlo výjsť na splátky až 80%, dnes to bude, alebo ponovom to bude len 60%. Čiže je to ako keby zhoršenie toho, koľko nám môžu tvoriť splátky z príjmu. Takže ešte raz jednoduchšie, aký bude dosah na žiadateľov o úver, ako to pocítia? Veľmi jednoducho budú dostávať buď, alebo im banky budú schvaľovať buď nižšie úvery, alebo ich zamietnú. Respektíve budú žiadatelia nútení používať a žiadať o úvery, ktoré majú dlhšiu splatnosť, to znamená namiesto spotrebných úverov, ktoré majú maximálne 8-ročnú splatnosť, budú hľadať iné dlhšie varianty úverov. Budú tieto obmedzenia platiť pre všetkých žiadateľov o úver alebo budú aj výnimky? Národná banka umožnila aj výnimky. Od nového roka bude môcť u 15% žiadateľov o úvery prekročiť hranicu 60%, ktorú budú musieť všetci ostatní spĺňať. A táto výnimka bude platiť 3 mesiace. Potom od 1. apríla bude môcť prekročiť hranicu 60% a dosiahnuť hranicu až 70%, iba 5% žiadateľov, aj to iba tých, ktorí spĺňajú vek do 35 rokov. To znamená, naozaj veľmi malé percento bude môcť po 1. apríli žiadať o úvery, ktorí splátky budú mať vyššie ako 60% z príjmu. Ide dnes o veľkú skupinu ľudí, ktorí majú splátky vyššie ako 60% svojho čistého príjmu? Z našej skúsenosti relatívne áno, i keď je pravdou, že úverové sprísňovania Národnej banky Slovenska pociťujeme u našich klientov v inej oblasti, a to výrazne v oblasti úverového stropu. To znamená, ak klienti chcú si kupovať bývanie, tak často narazia na tzv. 8 násobok ročného príjmu ako strop ich úverov. Alebo takisto ich výrazne obmedzujú aj možnosť zobrať si hypotéku len do 80% z hodnoty nehnuteľnosti, prípadne do 90% na výnimku. Čiže z nášho pohľadu pri riešení bývania sú tieto dva iné parametre obmedzujúcejšie ako doterajší parameter 80% z príjmu. Tieto nové obmedzenia sa budú týkať iba nových žiadateľov úver, tých starých, ktorí v súčasnosti už majú, tak povedať, hypotéku na krku, sa týkať nebudú. Mňa teraz zaujíma, koľkých nových žiadateľov sa tieto zmeny dotknú podľa vás? My to odhadujeme na približne 20, maximálne 25% z nových žiadateľov, čo sa môže zdať ako keby veľká skupina ľudí, ale myslíme si, že je to cesta správnym smerom, pretože naozaj aj z nášho pohľadu zadlžovanie sa u určitej skupiny ľudí, ktorí majú slabšiu finančnú situáciu, je naozaj rizikové a počas krízy môžu mať problém so splácaním svojich úverov a ak sú to úvery na bývanie, tak môžu prísť naozaj o strechu nad hlavou. Takže v tomto smere my sme už dlhšie upozorňovali na to, že ohľadom rizikových spotrebných úverov je určité sprísnenie na čase. K tomu dodám aj ďalšiu informáciu. Dnes je v mode dofinancovať si hypotéku spotrebným úverom. Napríklad bankami poskytne úver v hodnote 90% nehnuteľnosti a na zvyšných 10% si zoberiem spotrebák. Bude niečo takéto ešte možné?
Áno, bude to možné. 90% hypotéku dnes môže získať každý piaty žiadateľ. Všetci ostatní maximálne 80% hypotéku. Zaujímavá skôr to dofinancovanie spotrebným úverom. Áno, k tomu sa dostávam. Najčastejšie, čo vidíme v praxi, teda nie je 90% hypotéka so spotrebným úverom, ale 80% hypotéka. Najčastejšie ľudia majú pripravených povedzme 5% z hodnoty nehnuteľnosti vo vlastných úsporách a zvyšok si naozaj najčastejšie dofinancovávajú práve spotrebným úverom, ktorým najčastejšie ponúkne práve banka, ktorá im schválila aj hypotekárny úver. Asi najzaujímavejšie bude, keď tieto nové pravidlá a ich vplyv ukážeme na konkrétnych príkladoch, tak poďme si to teda povedať na rôznych žiadateľoch o úver. Keď si zoberieme napríklad žiadateľa, ktorý žije sám, bez partnera a je bezdetný a zarába povedzme priemernú mzdu, čo v čistom dosahuje takmer 900 eur, tak ak by mal napríklad na kúpu svojho bývania nasporených 20% vlastných úspor, tak mu tieto nové sprísnenia vôbec neovplyvnia výšku jeho hypotéky a môže ju čerpať do maximálneho toho svojho úverového stropu. Zjednoduším to, nejako sa ho nedotkne toto sprísnenie, ak potrebuje iba hypotéku. Ak však nemá nasporených potrebných 20% na dofinancovanie, čo je najčastejší model, tak tedy dochádza k tomu, že ľudia naozaj siahli najčastejšie po spotrebných úveroch. A v tomto prípade, keď je človek sám, bezdetný a má priemernú mzdu, tak mu to už nebude vychádzať po novom. To znamená, doteraz by naozaj veľmi ľahko dofinancoval spotrebným úverom svoju hypotéku. Po novom roku mu to už vychádzať nebude. Bude musieť siahať po iných typoch úverov. Čo samoživiteľ s jedným dieťaťom? Každé ďalšie dieťa, ktoré by mal buď samoživiteľ alebo rodina, samozrejme znižuje bonitu, pretože od každého príjmu sa odpočítava životné minimum na každého člena domácnosti. To znamená, ak som aj sám, ale mám dieťa alebo deti, tak sa odpočítava z môjho príjmu a iba do zvyšku si môžem čerpať úvery a splácať ich splátky. To znamená, čím viac mám deti, tým slabšia je moja bonita, tým menej si môžem požičať. Aj keď sú dvaja partneri a majú dve deti, aj to je problém už? Je to naozaj tak, že rodiny s viac ako dvomi deťmi, respektíve dvoma a viac deťmi, budú mať problém dofinancovať si hypotéku tým klasickým spôsobom, to znamená spotrebným úverom. Avšak oni môžu, rovnako ako v predchádzajúcich prípadoch, žiadať o okamžitý stavebný medziúver, ktorý je možné získať aj bez sporenia. Na jednej strane dobrá správa, na druhej strane to ľudí moc nemotivuje k tomu, aby si vopred na stavebné sporenie sporili a tak sa pripravovali na budúci stavebný úver alebo medziúver. Čiže ak si ľudia namiesto spotrebného úveru k hypotéke zoberú medziúver za stavebné sporiteľne, tak môžu si ho natiahnuť až na 30 rokov. To znamená, výrazne klesne splátka oproti tomu, ako keby si brali spotrebný úver, ktorý je maximálne na 8 rokov. Čiže toto je jedna z ciest. Druhá cesta je, ak manželia spĺňajú podmienky mladomanželské požičky, môžu ju takisto využiť a vyjde im to v porovnaní s tým, ako by si mali zobrať spotrebný úver, ktorý by im nevychádzal. Tak zhrneme si to ešte raz. Ktorí žiadatelia pocítia tie nové obmedzenia najviac? Jednoznačne nízkopríjmové rodiny. Rodiny s viacerými deťmi, rovnako tak napríklad rozvedené matky, ktoré majú starostlivosti dve a viac detí, pretože mnoho bank napríklad výživné neberie ako príjem. Takže toto sú skupiny, ktoré budú najohroznejšie v tom, koľko si ešte môžu požičať napríklad ku hypotéke. A tieto skupiny teda dostanú od bank menej požičaných peňazí ako doteraz? Dostanú menej alebo žiadne ďalšie peniaze, respektíve naozaj budú musieť nahrádzať spotrebný úver, buď stavebným medziúverom alebo mladomanželskou požičkou a podobne. Tieto zmeny by mali začať platiť už o mesiac. Očakávate, že sa v tomto roku ešte záujemcovia, tak povedať, predzásobia úvermi? V podstate to očakávame. V zásade sa to stalo vždy aj v minulosti. Vždy pred sprísnením sa ľudia ako keby trošku viac nákopli, zobudili a snažili sa čo najrýchlejšie si nájsť nehnuteľnosť, aby mohli čerpať úver. Je možné, že ľudia využijú aj to, že jedna z bank na slovenskom trhu ponúka úver bez nehnuteľnosti. To znamená, nechám si schváliť úver do konca roka s výhodnejšími podmienkami a budem mať 6 mesiacov na to, aby som si našiel nehnuteľnosť a úver vyčerpal. Aká ešte môže byť reakcia záujemcov o úver? Ako ešte môžu na tieto obmedzenia reagovať?
Myslíme si, že budú vo väčšej miere, ako tomu je dnes, snažiť sa špekulatívne zvýšiť svoje príjmy. Ak viem, že zvyčajne banka posudzuje pre napríklad hypotekárny úver 6-mesačných príjmov, tak budem, ak som napríklad živnostník s minimálnym príjmom, respektíve s minimálnym daňovým priznaním, tak sa napríklad zamestnám u známeho, ktorý má nejakú SROčku a pol roka u neho budem pracovať, aby som mal príjem pre banku, alebo ak som zamestnanec a mám nízky príjem, potrebujem si ho navýšiť, tak sa môžem dohodnúť s majiteľom nejakej menšej firmy, ktorej teda pracujem, aby mi zvýšil príjem, pričom náklady s tým zvýšením môžem istým spôsobom hradiť ja. Čiže sú to veľmi také špekulatívne spôsoby, ako si navyšovať príjem, ale vieme, že sa v praxi dejú a možno sa budú diať viac. Ešte ma zaujíma jeden pohľad na vec, ako môže toto všetko, čo sa tu dnes rozprávame, ovplyvniť ceny nehnuteľnosti. Myslíme si, že dočasne určite zdvihnú viac, ako by sa zdvihli bez tohto sprísnenia. Avšak, keďže to sprísnenie je veľmi rýchle a už od januára nastane jeho platnosť, tak aj to, ten ako keby efekt na zvýšenie rastu cien bude iba veľmi krátky, povedzme jeden mesiac. Ale je pravda, že od januári potom zase neklesnú na predchádzajúcu úroveň. Zas na druhej strane si myslíme, že v apríli a neskôr, kedy už naplno začnú platiť tieto sprísnené podmienky, môže toto opatrenie spôsobiť spomalenie rastu cien, čiže istá dobrá správa pre budúcich kupujúcich. A čo úroky? Doteraz priemerná úroková sadzba klesala, dnes je na rekordnom minime 1,19%. Samozrejme, hovorím o priemernej sadzbe na hypotéke. Pôjde to podľa vás už v budúcom roku nahor? Myslím si, že ešte nie, pretože na to nevidíme žiadne fundamenty, keďže Európska centrálna banka neplánuje zvyšovať svoje úrokové sadzby, naopak deklaruje, že bude aj naďalej brániť finančné trhy pred akoukoľvek recesiou. A takisto dopyt na Slovensku je stále veľmi vysoký. To znamená, banky sa nemusia dnes ešte byť o každého jedného klienta a ten dopyt nemá klesať ani v budúcom roku. Ešte stále je naozaj veľký dopyt aj po investičných nehnuteľnostiach, aj po väčších nehnuteľnostiach pre väčšie rodiny, respektíve pre mladých ľudí o ich prvé bývanie. Takže z tohto pohľadu si myslíme, že úrokové sadzby nebudú rásť, ale budú ešte klesať. Ja sa teraz vrátim k jednej veci, ktorú som spomínal na začiatku. A ešte raz opakujem, že s týmto opatrením, o ktorom tu rozprávame, prišla Národná banka a pomerne náhle zmeny dala na pripomienkovanie v novembri a platiť majú už od januára budúceho roka. Viete vysvetliť prečo? Je to kvôli tomu, že táto úverová jeseň je naozaj veľmi silná, dynamicky rastie objem úverov, a to aj kvôli tomu, keďže banky sa predháňajú v tom, ktorá z nich viac zniží úrokové sadzby a tá súčasná ponuka je naozaj veľmi lákavá. Klesli aj úrokové sadzby na spotrebných úveroch, vieme nájsť spotrebné úvery už od 3,5%, čo je naozaj mimoriadne lákavé, ak si chcem dopriať nejaký spotrebný tovar alebo zariadiť si domácnosť. Takže ľudí naozaj láka až tak veľmi, že naozaj si požičiavajú viac ako v iných obdobiach roka a Národná banka chce akoby čo najrýchlejšie zareagovať na tento prudký rast a preto chce čo najrýchlejšie sprísniť podmienky nielen teda hypotekárnych úverov, ale aj spotrebných úverov. Ak som si správne zapamätal, vy s takýmto obmedzením skôr súhlasíte ako niekedy ste to aj pred chvíľou povedali. Každá minca má dve strany a na jednej strane súhlasíme s týmto sprísňovaním, keďže sa vo veľkej miere dotkne práve obmedzenia spotrebných úverov, čo je správna cesta. Sú to tie najrizikovejšie úvery, pretože majú krátku splatnosť a aj vyššie úročenie. Na druhej strane samozrejme to skomplikuje cestu aj mladým ľuďom, ako sa dostať k svojmu prvému bývaniu, respektíve skomplikuje to aj možnosť dostať sa rodinám s väčším počtom detí k väčšiemu bývaniu. Takže budeme musieť s nimi riešiť ich prípady keby zložitejšími cestami, respektíve sa ich snažiť motivovať, aby si dopredu nasporili čo najviac peňazí pred tým, ako si idú riešiť bývanie. Dajme ešte na záver niekoľko užitočných rád pre tých divákov, ktorí si hľadajú nové bývanie a uvažujú nad hypotékou. Ako postupovať v prostredí, v ktorom sa sprísňujú podmienky získania úveru? Ak býva človek napríklad pod nájme a platí si zaň a chce si riešiť svoje vlastné prvé bývanie, tak odporúčame, aby si ho riešil čím skôr.
Ak však má dostatok času a nič ho netlačí, tak je ideálne, aby si na svoje budúce bývanie nasporil čo najviac, aby si mohol zvyšok dofinancovať iba hypotékou a nepotreboval žiadny spotrebný úver, ak tak možno len nejaký malý stavebný medziúver. Čiže sporenie je ideálnou cestou, ako sa pripraviť. Inou možnosťou, ako rýchlejšie sa dostať k vyšším úverom alebo teda k želaným cieľom, je snažiť sa zvyšovať si svoj príjem. To znamená buď si zvyšiť kvalifikáciu alebo zmeniť prácu alebo požiadať majiteľa firmy, respektíve svoju firmu o zvýšenie platu. Toto nám umožní potom mať vyššie splátky. Čiže toto sú dve také základné cesty. Inou cestou, technickejšou, je možno zapojenia spoludlžníka do môjho úveru, ktorý mi vlastne zvýši bonitu a umožní tak mať vyššie splátky úveru. O nových obmedzeniach pri hypotékach, s ktorými prišla Národná banka a ktoré majú platiť od začiatku budúceho roka, som sa rozprával s Marianom Búlikom, finančným analytikom spoločnosti OVB Alfinance Slovensko. Ďakujem veľmi pekne za váš čas. Ja ďakujem za pozvanie.